Takže ahojte, volám sa Dominika a som žiačkou Strednej odbornej školy ekonomickej Spišskej Novej Vsi. Naša škola ponúka tieto odbory: obchodná akadémia, ekonomické lyceum a agropodnikanie. Naše mesto je tiež zaujímavé a ponúka množstvo športových a kultúrnych možností, ale krásna je i príroda. Určite sa oplatí navštíviť náš región, v ktorého blízkosti sa nachádza svetoznámy Spišský hrad a Vysoké Tatry. Takže dovidenia. Hallo, ich heiße Dominika und ich besuche die ökonomische Fachmittelschule in Zipser-Neudorf. Unsere Schule bietet folgende Fächer an: Handelsakademie, ökonomisches Lyzeum und Agrounternehmen. Interessant ist auch unsere Stadt, wo man viele die Kultur- und Sportmöglichkeiten finden kann. Besonders schön ist die Natur. Unsere Region ist wunderbar. In der Nähe findet sich zum Beispiel weltberühmte Zipserburg und Hohe Tatra. Also, auf Wiedersehen!